Prajem všetkým nám jednu pekné nedeľné ráno, či do obedie, a chcem sa hneď poďakovať za milé privítanie a skutočnosť, že vás už tak považujete za domácich, ale mám jednu obavu. Viete, ako my to s domácimi robíme? Tu sme, usmievame sa a na pol ucha počúvame. Nie, že by bolo to, čo ja hovorím, o toľko viacej hodno počúvať, ale pretože sme sa zišli s jedným zvláštnym cieľom, a to, aby sme sa povzbudzovali navzájom s Božím slovom. Aby sme fakt na 100% mali otvorenie nielen tieto okopáňa, dva lokváňa, ako nás voľa kedy učili, čak na základnej škole, ale aby aj uši nášho srdca boli otvorené. Teda nie len mysel, ale aj aby naše srdce bolo zapojené. Lebo to je vlastne cieľ nášho zhromažďovania sa. 6 dní sa pracuje, Pán Boh nám dáva príležitosť, aby sme sa dopracovali k tomu nášmu každodennému chlebu a pritom nezabúdali na ňo, žili s ním každý deň. A potom 7. deň sa stretávame, aby sme mohli vydať svedectvo o Božej dobrote, o Božej vernosti, čo Pán Boh dokázal v mojom živote, v tvojom živote. Ako sa oslávil v mojom živote, v tvojom živote. Ako sa oslávil napriek svedectvu môjho života alebo tvojho života. Prečo? Aby sme videli, že na viera, ktorá nám je darovaná svätým, je účinná. Že robí to, prečo nás Pán Boh ešte stále drží na tejto zemi. Pán Boh povedal svojim učeníkom a potom každej ďalšej generácii, vy mi budete svedkami, vy budete vydávať svedectvo o tom, že Božie slovo je pravdivé, že Božie slovo je živé, že Božie slovo je účinné, že ono ako ten dvojsečný meč, ktorý preráža cez všetko, aby sa dotkol toho tumoru, hriechu, ktorý sme všetci zarazení, aby ho mohol vyoperovať, ak sa tak obrazne vyjadrím, aby mohlo prísť uzdravenie hriešnému človekovi. A ty a ja máme tú výsadu, tú privilégiu, že smieme byť tí uzdravení pacienti, ktorí teraz hovoria, áno, poznám lekára, pre ktorého nepotrebuješ mať ani len poistenie. Nemusíš nič platiť, aby si sa dostal na rad. Nemusíš čakať 3, 6, 9, 12, 24, kto vie koľko mesiacov, aby si sa dostal na ten operačný stôl. Dnes, keby si počul jeho hlas, ako ťa volá, tak sa ozvi, tak sa mu odovzdaj. A v tej istej chvíli môžeš byť vyliečený zo všetkých svojich chorôb. A pravda, že z tej najťažšej, z tej najhoršej, z tej 100% smrteľnej môžeš byť zbavený bremena hriechu. A tak pokračujeme. Pokračujeme v Jánovom evanjeliu, ktoré je krásne, je iné od týchto ostatných troch, od prvých Matúša, Mareka a Lukáša, ale je rovnako vzácne, je rovnako dôležité a nám tak trošku z iného pohľadu dáva sa trošku nazrieť do charaktera nášho Boha, nášho Pána, nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Skrze jeho slova, skrze jeho skutky, ako sa správal, ako bolo hovorené, k deťom, ako sa správal k ženám, ako sa správal k chlapom, ako sa správal k chudobným, ako sa správal k bohatým a tak ďalej a tak ďalej. Aby sme si nabrali inšpiráciu, aby sme vedeli, ako máme, aby sme v tom čine svedčenia, keď vydávame svedectvo o nádeji v nás, neuprednostňovali niekoho, ale aby sme za každého hriešníka boli v každej chvíli v stave pustiť slzu. Lebo vieme, kam idú, vieme, čo ich čaká. A že máme záujem o hynúceho hriešníka.
Minule sme začali 8. kapitolu, prešli sme prvých 11 veršov. Dnes by som, ak mi to čas dovolí, aj schopnosť vyjadrovať sa, aby sme trošku viacej veršov zdolali, pretože sú dosť podobné a je to vlastne v pokračovaní. Prečítame si podiel od 12. po 20. verš a vravím, ak bude času, sa pozrieme potom aj na ďalší oddiel. Evangelium Jána 8. kapitola od 12. verša, ak máte svoje Biblie, dúfam, že ich máte otvorené, môžeme povstať a potom sa pozrieme do Božieho slova. Potom im zase hovoril Ježiš a riekol, ja som svetlo sveta. Ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. A farizeovia mu povedali, ty svedčíš sám o sebe, tvoje svedectvo nie je pravdivé. A Ježiš odpovedal a riekol im, jestli ja svedčím sám o sebe, je moje svedectvo pravdivé, lebo viem, odkiaľ som prišiel a kam idem. Ale vy neviete, odkiaľ prichádzam, alebo kam idem. Vy súdite podľa súdu tela. Ja nesúdim nikoho. Ale aj jestli ja súdim, môj súd je pravdivý, lebo nie som sám, ale som ja a ten, ktorý ma poslal, to je Otec. A veď aj vo vašom zákone je napísané, že dvoch ľudí svedectvo je pravdivé. Ja som, ktorý svedčím sám o sebe a svedčí o mne aj ten, ktorý ma poslal, Otec. Vtedy mu povedali, a kdeže je ten tvoj Otec? Ježiš odpovedal, neznáte ani mňa, ani môjho Otca. Keby ste ma znali, znali by ste aj môjho Otca. A tieto slová hovoril Ježiš pri pokladnici, učiac v chráme, a nikto ho nejal, lebo ešte nebola prišla jeho hodina. Nech Pán požehná jeho slovo v našich srdciach a mysliach. Nech sa páči sadnúť. Veľmi krátko, veľmi rýchlo, len ak si zopakujeme. Pán Ježiš zostal po sviatkoch ešte stále v Jeruzaleme. Atmosféra je ešte stále taká slávnostná, lebo bolo niekoľko vecí, ktoré sa odohrali v minulých dňoch, minulých týždňoch. Bol Jom Kippur, alebo Veľký deň očisťovania, keď raz za rok veľkňaz smel vojsť do svätyne svätých, aby tam krvou obeti pokropil, čo mala byť truhla zmluvy. No vieme, že už v tomto čase, a keď Pán Ježiš tu bol na zemi, truhla zmluvy sa nespomína. Ale rituál, ktorý bol predpísaný Mojžišovým zákonom, ešte stále fungoval, ešte stále kňaz vstupoval do svätyne a tam prinášal krv obeti za očistenie hriechov, za odpustenie hriechov celého ľudu, celého národa. Nebudeme teraz zachádzať do technických do technických vecí toho všetkého. Môžete si to vyhľadať v starej zmluve. Je to veľmi krásne, ako čak najprv kňaz musel priniesť obeť sám za seba a potom priniesť obeť pre ľud a potom máme ten krásny verš, alebo tie krásne verše v liste Židom, kde hovorí, že Pán Ježiš Kristus raz svoju vlastnú krv priniesol ako obeť a už viac ju nemusí prinášať. Lebo je moc krvi v Kristove, že On bezhriešný dal svoju krv, aby sme my, hriešnici, mohli byť očistení, mohli byť zachránení a ten rituál neustavičného prinášania obetí je zbytočný. A mnohé veľké cirkvi žiaľ tomu neporozumejú, ešte stále akoby obetujú krv Kristovu, čo absolútne nesúhlasí so svedectvom písma. Ale poďme teraz ďalej. Znamená, ovzdušie malo byť radosné, slávnostné. To, čo bolo v minulosti, milosť je za nami, minulosť je odpustená. Máme nový začiatok, máme nové možnosti, máme nové príležitosti. Celý rok je pred nami. A potom nasleduje ten týždeň slávnosti stánkov, kde si mali pripomínať aj tú to hmotné zabezpečenie Božie, ktoré ich praotcovia skúsili na púšti, ale potom aj ich otcovia zase, keď vstúpili do tej zasľúbenej zeme, v ktorej skutočne tiekol med a mlieko a
tá Božia hojnosť, tá štiedrosť Božia, ktorú Pán Boh chce dať každej generácii, ale bola podmienená. Keď vôjdeš do tej krajiny, ktorú dávam tebe a tvojim deťom do dedičstva, tak si dávaj pozor. Dávaj si pozor. Ja ti dávam aj tieto príkazy, aby si ich poslúchal, aby si sa podľa nich držal, aby si vedel, čo máš robiť, aby si vedel, kedy zhrešíš. A keď zhrešíš, tak hľada, máš aj východisko. Máš obete, ktoré budeš prinášať a ja ti potom odpustím, aby zem, krajina, v ktorej budeš bývať, aby bola čistá, aby nebola znečistená hriechom, aby bola posvetená, aby ste vy boli posvetení ľud, aby ste vy boli mojim kráľovským kňazstvom, ktorý budete vydávať svedectvu o Bohu. No ale ľudia na to zabudli. Zabudli králi, zabudli prorockí synovia a potom máme čak zničenie chrámu, zničenie Jeruzaléma, zavlečenie do vyhnanstva, kde sa potom budí jedna nová nádej, jedno nové rozhodnutie, budeme nasledovať Boží zákon. Budeme sa pridržiavať Božieho zákona. Budeme ovo, budeme ono. No ale keď to je z ľudských síl, tak máme týchto farizejov, s ktorými sa teraz stretávame, ktorí síce na čím pochváli, že chceli dodržiavať Boží zákon. No ale zákon nebol daný, aby sme sa dodržiavaním Božieho zákona mohli zachrániť. To nikdy nebol cieľ alebo úloha Božieho zákona. Zákon nás mal len vždy usvedčiť z hriechu a potom nám ukázať, že aby náš hriech mohol byť odpustený, potrebujeme tú zástupnú obeť. Potrebujeme niečo, aby dalo svoj nevinný život na mojom mieste, aby som ja mohol žiť. Ale mala tam byť jedna radosť a jedno očakávanie toho konečného odpočinku, ktorý potom Pán Boh privedie na zem, kde všetci si budú môcť oddychnúť aj od fyzickej práce, ale aj od bremena hriechu, pod ktorým stoneme, pokľakujeme, ktoré nás tlačí, ktoré nám prekáža veľa radosti zo života, z práce a zo vzťahov, ale ktoré je zdolateľné z Božej sily a z Božej moci. A v tomto ovzduší Pán Ježiš ešte je v Jeruzaléme a pokračuje vyučovať ľud v nádeji, že keď sa to snažili priblížovať k Bohu, pretože denne sa boli prinášali rôzne obete a vždy bolo tu to vedomie aha, tej Božej blízkosti a tej Božej priazni a Pán Boh sa teraz určite na nás pod znacím návoda usmeje, tak blagonáklonom sa bude na nás pozerať, tak možno očakával také srdce, ktoré by bolo hotové a ochotné prijať jeho slova. No a minule sme hovorili o tom tragickom príbehu, kde zase tá ľudskosť prišla do výrazu, žena pristihnutá pri cudzoložstve, dovedená pred Pána Ježiša Krista a farizei, viem si ich predstaviť s takou hrdosťou. No! Pozri sa ju, hriešnico. Zákon nám hovorí ukameňovať. A čo ty povieš? No a vieme, čo sa stalo. Pán Ježiš, poznajúc naše ľudské srdcia, hovorí, no tak ten, kto z vás je bez hriechu, nehodí prvý kameň. Čo myslíte, že je ľahko odsúdiť človeka? Mať jeho smrť na svedomí? Dnes sa znovu pozrieme na ten jeden verš, ktorý hovorí o tom, že ten, ktorý hodí prvý kameň, je vlastne ten, ktorý dosvedčuje, že áno, tá osoba je hriešna. Ale s tým istým vedomím, že tento kameň, ktorý teraz ja hádžem na túto hriešnú osobu, ďalší kameň môže byť vrhnutý na mňa, keď zhreším. A to bola podstata Ježišových slov. Ľahko je človeka odsúdiť. Ale milosť, to, čo Boh prejavuje človekovi, to je už jedna iná úroveň. Ako deti, keď sa hrajú s počítačovými hrami, tak je na veky cieľ sa dostať na tú vyššiu úroveň, zdolať totoka, aby som sa dostal na vyššiu úroveň, lebo tá ďalšia úroveň, aj keď je možno trošku ťažšia, ale má aj svoje odmeny.
A tešíme sa tým odmenám, čak Timotej. No naveky je lepšie sa dostať na ďalšiu úroveň. A tak aj Pán Boh nás chce viesť, aby sme sa v tom duchovnom zmysle dostali na tú vyššiu úroveň. Aby sme z odsudzovania prešli na to, kde začneme rozmýšľať viacej o milosti a o pomoci. Skončilo sa tak, že všetci sa rozbehali, ostála iba žena. A Pán Ježiš jej hovorí tie krásne slova, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a nehreš viacej. A potom Ježiš pokračuje vo svojom vyučovaní aspoň tých ľudí, ktorí zostali, a možná sa farizei pomaly zase začali vrácať, že keď tá žena odišla, keď si už troška tak sa vysporiadali s tou svojou hanbou a s tým svojím neúspelým pokusom Pána Ježiša chytiť v reči, že povedal niečo proti zákonu, čo im vlastne bol cieľ celý čas, aby ho mohli obžalovať, aby ho mohli zabiť. To sme videli v 7. kapitole, 5. kapitole, kde hovorili, oni si boli zaumienili, že ho zabijú, ale ešte nenastala jeho hodina. Ešte neprišiel čas jeho oslávenie. A Pán Ježiš ho vyhovára také zvláštne slova. Ja som svetlo sveta, ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, bude mať svetlo života. V prvej kapitole evangelista Ján hovorí o svetle, ktoré prišlo na svet, aby osvietilo každého človeka. V 3. kapitole Ján pokračuje túto myšlienku, pravdaže vedený Božím duchom, kde hovorí, že toto svetlo, ktoré prišlo, usvedčuje ľudí z hriechu, a ľudia potom usvedčení buď robia to, idú k Ježišovi, alebo odchádzajú od neho preč. Tá žena, ktorá bola odsúdená na smrť, zostála pri svetle, a tí, ktorí ju odsudzovali, odišli od svetla. Aký paradox, čak? Tí, čo mali vedieť lepšie a mali byť pri svetle, odišli od svetla, pretože boli zahambení. Ale ona smela počuť tie zvláštne slova. Neodsudzujem ťa, ale choď a nehreš viacej. Čo bolo, bolo, nechaj to. Máš oveľa väčšiu hodnotu v Božích očiach. Urob niečo so svojím životom. Nehreš viac a budeš vidieť, že aj tvoj život bude oveľa, oveľa lepší. Pán Ježiš teraz otvorene hovorí o sebe a o tom, ako prináša život všade tam, kde ma prestala skrývať hriech. Samým tým aj pozvanie farizeov. OK? Ste ju obvinili, ste ju boli odsúdili. No ale sami seba ste potom spravodlivo odsúdili, keď ste odišli, keď nikto nevrhol kameň. Ale poďte ko mne. Videli ste záblesk života, ktorý je tu aj pre vás. Chcete život? Chcete skutočný život? Tak poďme. Rozprávajme sa. Ale farizeji ako farizeji, zaslepení svojou samospravodlivosťou, svojou sebaláskou, svojím... Čo ten mladý učiteľ z Nazareta vie? Však on nie je ani učiteľ. On je len taký šegrt, by sme mohli povedať. Však my sme doktorovia a teológie. My poznáme zákon. My vyučujeme národ tomuto zákonu. My poznáme zákon. V malom prste ho máme, keď načím, tak môžeme vyrecitovať desatoro, aj keď nás zobudíte v noci o polnoci. Ty svedčíš sám o sebe a tvoje svedectvo nie je pravdivé. A zase sa stávajú sudcami, ktorí súdia. Tvoje svedectvo nie je pravdivé. My sme duchovná autorita v tejto krajine, my sme duchovná autorita v tomto chráme. A my keď povieme, že tvoje svedectvo nie je pravdivé, tak nie je pravdivé. Neviem, či ste si všimli skutočnosť, že zase ide o svedectve. A ako
svečenie, svedectvo je, je tým základným, alebo tým, čo by vlastne malo napĺňať tvoj a môj život, kým sme tu na zemi. Vydávať svedectvo, hovoriť pravdu o tom, čo vieme, že je pravda. Hovoriť pravdu o tom, čo sme sa vlastne my sami presvedčili, že je pravda. A to, že je Boh milostivý. Že Pán Boh miluje a chce odpustiť hriešníkovi. Pred chvíľou vydávali svedectvo, že žena bola pristihnutá pri čine cudzoložníctva. Ale aj oni sami si potom uvedomili, že to svedectvo nebolo celkom pravdivé. Bolo polovičaté, lebo osoba, jedna osoba z dvoch pristihnutých pri čine hriechu bola predvedená pred Ježiša, a kde bola tá druhá osoba? Nebolo jej. Ich svedectvo bolo iba polovičaté. Nebol obžalovaný aj muž v celom tomto príbehu. A tak sila nejakého svedectva závisí od množstva dôkazov, ale aj od kvality dôkazov. A v tomto pokuse, kde sa farizei snažili obžalovať Ježiša, sa vlastne hralo na toto, na počet a kvalitu. No ale to krásne svedectvo Božieho slova je, že človek, keď voľa čo z ľudských síl ide proti Božiemu slovu, tak vlastne len kope jamu pod svojimi vlastnými nohami a nemôže nijako vykopať jamu, aby sa tam potklo Božie slovo. Ako som už povedal, zaslepení svojou autoritou dovolili si robiť rozsudky mimo Božieho slova a vyhlásiť Ježišovo svedectvo za nepravdivé alebo nepriateľné. A vlastne si sami kopali práve, ako som povedal, jamu pod nohami. A tak Pán Ježiš sa zase púšťa do diskusie s ním. Vidieť tú lásku, ten súcit, aj keď by mohol byť už nahnevaný z nich. My, ktorí máme možno troška kratší fity, už by sme sa dávno boli na nich vykričali. Čo ma pokúšate, ľudia? Čo ste dosádení? Čak, ale nie. Pretože prečo? Jemu nejde o to, aby vyhral argument, ako my ľudia častokrát robíme. A vidíš, že ja mám pravdu. Nie. Jemu ide o to, ak je možné, aby ich zachránil. Ide tu o ľudské životy. Tu nejde o to, či ty máš pravdu, alebo ja mám pravdu, ale ide o to, kde budeš tráviť večnosť. A to je oveľa dôležitejšia otázka, ako či ja teraz mám pravdu v tomto argumente, v tomto našom prepucávaní sa, aj inak využijem ten výraz, alebo nie. OK. Ak ja svedčím sám o sebe, moje svedectvo je pravdivé, lebo viem, odkiaľ som prišiel a viem aj, kde pôjdem, keď sa toto moje poslanie zakončí. Ale vy neviete, odkiaľ ja prichádzam, ani kde idem. A na dvoch úrovniach im týmto takým trošku záhadným s touto výpoveďou odzbrojil. Poprvé, hodili im tak trošku piesok do zubčaníkov. Troška sa museli namučiť, troška to tam začalo škrípať v ich rozmýšľaní. Prečo? No však pred chvíľou neuspeli správne vydať svedectvo. Tak alebo je tvoje svedectvo pravdivé, alebo nie je pravdivé. Ak si spravil chybu minule, tak ako môžem teraz ti dôverovať, že keď si mňa odsúdil, že tvoje hodnotenie alebo tvoj súd je spravodlivý. Znamená, spochybnil pravdivosť ich schopnosti ho obžalovať.
a potom im podáva to, čo by vlastne mali byť hodnoty, alebo čo by malo byť to, čo by malo ich viesť v ich hodnotení, alebo aj v súdení, ak je potreba. Či je to, čo hovorím, založené na Božej pravde, však, mali skúmať písma a vidieť, či to, čo Pán Ježiš Kristus hovorí, je pravda, keď hovoril o sebe ako toho, ktorý prichádza od Otca. Niečo si oni mysleli vo svojich hlavách, nie to, čo oni si boli presvedčení, že aký má Mesiáš byť, ale čo hovorí Božie slovo o tom, ktorý má prísť, ktorý bol predpovedaný, tak ako im aj Pán Ježiš hovorí. Však spýtujte aj Mojžiša, aj prorokov, o kom hovoria, kto to má prísť, aký má byť, čo bude robiť, čo budú dôkazy jeho prítomnosti medzi svojim ľudom. Druhá vec je, čo je motivácia tvojho života. Je to založené na láske, že máš naozaj úprimný záujem o dobro tej druhej osoby, alebo je to to ľudské, no vidíš? Som ti vrajal, že ja mám pravdu, že ty nemáš pravdu. Zase nejde o to, aby sme vyhrali argument, aby sme vypadli múdrejší. Ide o to, kto má väčšiu lásku k hynúcemu hriešníkovi, k osobe, ktorá, mohli by sme povedať, od ktorej by sa nám možno aj zvracalo. Lebo nie v nič v nich, čo by nás ponúklo, a všetci sme my takí boli v Božích očiach. Nebolo nič v nás, čo by mohlo vyvolať túto Božiu lásku k nám. A všetky naše skutky, všetko, čo sme robili, hovorili, boli ako to ohyzdné rúcho, ako Jeremiáš o tom hovorí. Bleh! To mala byť Božia reakcia na mňa aj na teba. Ale nie. Pán Boh tak miloval svet, že poslal svojho syna medzi týchto hriešných ľudí, aby spasil a zachránil to, čo sa zachrániť dalo. A to je milosť. Ten konečný skutok, ktorý by mal nasledovať jedno spravodlivé rozsúdenie, čiže rozsudok, alebo aj odsúdenie. A vlastne ich aj obvinil, že ho neprepoznali. Že ho neprijali ako toho, ktorý bol prorokmi predpovedaný. Dokonca, o ktorom aj Mojžiš hovoril. Z tvojich bratov vzbudí jedného, ktorý príde, ktorý bude hovoriť v mojom mene. A keď bude hovoriť v mojom mene, tak ho poslúchajte. Po cenu života ho poslúchajte. A budete vedieť, že hovorí pravdu, že všetko to, čo povie, sa uskutoční. A nič z toho, čo povedal, nezlyhá. A potom im otvorene vraví v 15. verši. Vy súdite podľa tela. Ja nesúdim nikoho. Zase, pamätajme tých prvých 11 veršov, že oni boli odsúdili ženu. Spravodlivo bola pristihnutá v cudzoložstve. Ale bolo tam viac. A vlastne oni svojou neschopnosťou zastáť sa celej pravdy sami seba diskvalifikovali, aby hocikoho súdili. Lebo nesúdili podľa Božieho slova. Brali ohľad na osobu, chceli ochrániť toho chlapa. Neviem prečo. Možná bol z ich... Hajde, budeme... Možná bol z ich služobníctva. Možno nebol jeden z nich, lebo ak by bol býval jeden z nich, nejdeme tam. Ale vidíme, ako je nebezpečne súdiť podľa tela. Nepotizmus, ako sa u nás v politickom žargóne častokrát hovorí. Hej, správ mi toto. Však sme my rodina, alebo kamaráti, alebo tak ďalej a tak ďalej. Ním to. Nesmie byť. A hoci on akoby posudzoval, hodnotil,
aj súdil farizeum, jemu na prvom mieste išlo o spasenie a nie o odsúdenie človeka. A tu je ten úžasný rozdiel medzi Bohom a človekom, dokonca aj znovuzrodeným človekom. Keď Pánu Bohu ide najprv vždy o milosť a záchranu toho človeka, my sme častokrát tí, ktorí sme záchranu už preskočili a už len súd, trest, potrestať, odsúdiť, odkvačiť, odrezať. Ale počkaj, kým je dých v človekovi, daj mu šancu, aby sa napravil. Pán Boh nemá záľubu v smrti hriešníka, alebo toho, ktorý si nevyznal svoj hriech. Prečo sme takí rýchli len strihať? Ukončiť. Za to, že je to šikovnejšie. To, čo sa nám nepáči, odsekneme, ideme ďalej. Nemá ja času sa s tebou baviť. No. Aký je trpezlivý Pán Boh s týmto svetom? Aký je trpezlivý s tebou, so mnou? Koľko máme každý rokov? A Pán Boh je trpezlivý toľko rokov s nami? Tak čo je tých pár hodín alebo dní ešte prejaviť milosť tej druhej osobe s cieľom, aby sme ju zachránili, aby sme ju vrátili na pokánie, aby sa vyrovnala s Pánom Bohom. Ide o to, aby ľudia nežili život v hriechu. A nie, aby sa ukázal, no vidíš, ako som ja dobre rozsúdil, aj v tomto prípade, aj tuto som bol napraviť, aj toto som dal do poriadku, to sme... Ideme ďalej. Keby Pán Boh tak s nami jednal, milí moji, tak by sme nikto tu neboli. Nikto. Táto miestnosť by bola prázdna, keby Pán Boh tak jednal s nami, ako sme my rýchli jednať jeden z druhých. A potom ďalej hovorí, a jestli aj súdi, môj súd je pravdivý, lebo nie som sám. To nie je moje, že teraz ja súdim, ale som... Ja a ten, ktorý ma poslal. A Pán Ježiš inou príležitosťou povedal, ja činím tvoju vôľu, o Otče. Niečo ja chcem, ale tvoja vôľa nám sa stane. Častokrát to spomíname, keď si pomyslíme na Getsemane, keď Pán Ježiš vyslovuje tie slova. Ale toto neboli len slova, ktoré raz vyslovil. Toto bol spôsob jeho života. On takto fungoval každý deň. Oče, ukáž mi, čo je tvoja vôľa pre moju službu a pre týchto ľudí, ktorým slúžim. Súdil, pretože to bolo v záujme záchrany, teda spasenia. On dosvedčil žene, že je hriešnica, keď povedal, nehreš viac. Ale jemu bol záujem nehodiť kameň a ju usmrtiť, ale dať jej šancu, aby koľkokoľvek rokov svojho života premárnila v hriešnom spôsobe života, koľkokoľvek rokov jej ostalo do konca života, aby Boha oslávila svojim životom a ešte niekomu možno poslúžila na spasenie, namiesto toho, že slúžila voľa kedysi na pohoršenie. Kedy aj my začneme takto ľudí hodnotiť, kvalifikovať? Okej. Toto je tvoja minulosť. Ale milosť Božia v tebe je väčšia ako hriech. A teraz máš príležitosť a šancu urobiť niečo úžasné na Božiu slávu. Jeho súd bol súd, ku ktorému ho splnomocnil nebeský Otec. A preto ho poslal na zem. To sme už hovorili, Jána 3. kapitole 17., 18. a 19. verš. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil v tom prvom príchode, ale aby bol svet spasený skrze neho. Ale je tu aj súd. Kto verí v neho, nebude odsúdený, ale kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A to je ten súd, že svetlo prišlo na svet, a ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé.
trošku ťažké slova pre tých, ktorí sa venovali samovojej spravodlivosti zo svojich vlastných skutkov viac, ako spravodlivosti, ktorá vyplýva z Božieho slova. A potom ako by im tak trošku až ironicky musel pripomínuť 17. verš, veď aj vo vašom zákone je napísané, že dvoch ľudí svedectvo je pravdivé a stačí. A potom sa odvoláva čak na 5. Mojžišovu 17. kapitolu 6. verš. Na ústa dvoch svedkov alebo troch svedkov zomrie ten, kto má zomrieť, nezomrie na ústa jedného svedka. A áno, do určitej miere ich horlivosť tvrdo zaobchádzať s hriechom vyplývala z tohoto verša. Ale zabudli na tú vec, že ten, kto hodí ten prvý kameň, musí to mať naozaj načisto s Pánom Bohom. Lebo ak by bol falošným svedkom, tak sa vie, čo sa robí aj s falošným svedkom. Tak aj falošného svedka čaká istá smrť. Trest pre hriech je a vždy bol smrť. A potom ako na začiatku, tak znovu, ja som. No my to máme ako slovné spojenie, čak, no ja som. Ale v hebrejštine toto znamenalo oveľa, oveľa viac. Lebo trošku to máme, čak aj jazyk, aj preklady, aj gramatická stavba našich slovenských vied v porovnaní s gramatickou stavbou gréštiny, ako bola písaná nová zmluva, alebo hebrejštiny a aramejštiny, kde bola písaná stará zmluva, to ja som, viete, čo malo hneď sa zapnúť červená lampienka v ušiach každého Žida. Čo odpovedal Pán Boh Mojžišovi, keď sa Mojžiš pýta, no čo mám povedať, kto ma poslal? Akú mu odpoveď dal Pán Boh? Som, ktorý som. V podstate toto. Ja som. Pán Boh sa predstavil Mojžišovi a skrze Mojžiša potom celému Izraelovi od tej chvíli a naďalej. Toto je Boh, ktorý hovorí. Ja som, ktorý svedčím sám o sebe a svedčí o mne aj ten, ktorý ma poslal, a to je Otec. Pán Ježiš potvrdzuje, odkiaľ prichádza jeho autorita, odkiaľ si môže nárokovať na pravdivosť alebo pravdu všetkého toho, čo doteraz povedal v porovnaní s tými, ktorí ho chceli falošne obžalovať. Dal im šancu, ak nájdu tie argumenty, aby mu protirečili. OK, chcete vedieť, kto som? Ja vám poviem, kto som. A teraz na základe písma, na základe tohoto Božieho slova, dokážte, že ja nie som ten, ktorý som. A toto si zapamätajme. Aj do budúcnosti, kedykoľvek vydávame svedectvo a kedykoľvek nevieme, čo máme povedať, tak hovoríme pravdu Božieho slova. Lebo pravda Božieho slova sa nedá vyvrátiť. Nedá. Nie to argumenty, nie to dôkazy, ktorým by sa mohli vyvrátiť pravda Božieho slova. Aby ľudia nás akože vyvrátili, tak sa potom začnú prekrúcať a dodávať, ale to už nie je pravda Božieho slova. Na ľudia ako ľudia. Tak kde je ten tvoj Otec? A Ježiš im odpovedá, tak nepoznáte mňa, nemôžete poznať ani Otca. Keby ste mňa poznali, tak by ste vedeli, kto je mojim Otcom. Nemali presvedčivý argument, tak idú hneď na ten osobný útok. No tak len vidíme, kto je ten tvoj Otec, čak? Rozmýšľajú po ľudských, asi myslia, a možná sa aj trošku
pohrávali s tou myšlienkou, no tak, tak počujeme, ktože ten tvoj otec je. Tak Pán Ježiš vynáša posle čak koľko veršov pokusu o to, aby im dal príležitosť priznať pravdu Božieho slova, už až nechceli jeho uznať. Ale aspoň sa hlásiť k Božiemu slovu a uznať pravdu Božieho slova, Pán Ježiš im otvorene hovorí, hlásite sa k Bohu Abraháma, Izáka a Jakoba, ale prakticky to popierate, pretože nechcete prijať moje svedectvo. Aj keď sa o mne písalo v zákone, a vlastne celý zákon aj proroci sú o mne. Lebo keby skutočne milovali Pána Boha, ako sa predstierali, že milujú, a že skutočne poznajú Božie slovo, tak mali vedieť, s kým majú dočinenie. Dokonca, čo hovorí Nikodémus? Učiteľu. A čo bolo ďalšie slovo? Vieme, že si od Boha. Vieme. Bolo farizejov medzi nimi, ktorí vedeli, ktorí milovali skutočne Pána Boha a jeho slovo a boli presvedčení, že toto je ten, ktorý si dovolí povedať ja som. Ale väčšina nechceli. Tieto slova hovoril Ježiš pri pokladnici, učiac v chráme. Nikto ho nejal, lebo ešte neprišla jeho hodina. Táto pokladnica, prečo je to dôležité? No už dôležité je z toho hľadiska, až si chceme ešte upresniť, kde Pán Ježiš bol, keď priviedli túto ženu k nemu. Lebo vieme, že bičom rozháňal zvieratá na veľkom nádvorí chrámovom, ktoré sa taktiež aj volalo nádvorie pohanov, lebo tam všetci mali právo prístupu. Prísť a modliť sa k Pánu Bohu. Ale potom bola, ak si čítate aj Pavlové listy, o čom vlastne bol obžalovaný, čak bol taký múr metrový alebo kielko, ktorý ohrádzal svätyňu. A prvá časť toho bolo vlastne toto nádvorie žien, kde bola aj tá pokladnica, kde aj ženy mali Izraelky právo prístupu, aby sa tam modlili. Ale žiaden pohan, žiaden ten, ktorý by bol neobrezaný, nesmiel tam viacej vstúpiť za tú určitú si hranicu, aj inak tak poviem, tú ohradu. A potom ďalej bolo už nádvorie, kde bol veľký oltár, veľký, ako sa volá, umývalné, kde prišla prvá vec na mysle, a potom bola samá budova svätyne, kde bol stôl predloženia chlebov, aj tá najsvetejšia, najzvláštnejšia časť svätyne svätých. Znamená, už toto bola viacej taká teologická rozprava, kde už nie všetci mohli počuť a vidieť, čo sa deje, ale bez ohľadu na to. Cieľ farizejov bol Pán Ježiša Krista obviniť a cieľ Ježiša Krista bol zase týchto ľudí zachrániť. Áno, obviniť ich z hriechu, ale s cieľom dať im život. Od 21. do 30. verša vlastne máme len jeden iný príbeh v podstate istej dynamiky, istých rozhovorov, istých ľudí. Tu je Pán Ježiš, tu sú jeho učeníci, ktorí sú pravdepodobne v okolí, a tu sú zase farizei. Od 21. do 26. verša Pán Ježiš im vysvetľuje, že hoci teraz nie je jeho čas, príde hodina, keď bude zabitý. Ale prečo o tej smrti? Pán Ježiš mi povedal, budete ma hľadať a zomriete vo svojom hriechu, lebo tam, kde ja idem, vy nemôžete prísť. A oni na to, a
čo sa zabije, že tam, kde ja idem, vy nemôžete prísť. Neporozumeli. Bolo chápanie, že človek, ktorý zodvihne na seba ruku, zoberie sám svoj život, sa nemôže dostať do prítomnosti Božej. To by bol ekvivalent takého neodpustiteľného hriechu. Nechcem teraz do toho zachádzať, teraz nám to nie je cieľ. Robí sa o tom, že to, čo sme videli, že nechápu, kto je on, tak nerozumejú ani týmto slovám, odkiaľ prichádza, kde odchádza. A to, že nevedia, že prišiel od Boha, že sa vracia k Bohu, vlastne bola podstata toho, že Pán Ježiš im povedal, neviete a preto zomierate vo svojom hriechu. A jedna krutá pravda, že ten, kto nečiní pokánie, je vo svojom hriechu, zomiera vo svojom hriechu a tým je vlastne odsúdený na večnosť. Aj oni, pretože nechceli prijať Mesiáša, Spasiteľa. Či sa sám zabije? Už také čudné troška prorocké slova. Pán Ježiš nezobýval ruku sám na seba, ale čo povedal? Nikto neberie môj život, ja ho kladiem, ja ho dávam, dobrovoľne ho dávam. Však? Si pamätáte Božie slovo, nie? Áno, bol pribitý na kríž pohanmi na nahováranie farizeov, ale nikto by ho nemohol pribiť na ten kríž, keby on sa nebol rozhodol a dobrovoľne išiel na ten kríž. Však čo hovorí Petrovi, keď ho chce brániť? Však či ja nemôžem zavolať koľko légiov anielov, aby ma bránili? Nebol jemu vôbec problém, ale on prišiel na zem s tým cieľom, aby dal svoj život ako obeť. Ale pretože neverili v neho farizei, pretože neverili ani v Boha, Abraháma, Izáka, Jakoba, aj keď sa ústami ho vyznávali, nemohli akceptovať Ježišov nebeský vôbec. A v liste Filipským, 2. kapitola, 5. do 11. verš, tá krásna hymna. Tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý svoju rovnosť s Bohom nepovažoval za ľudí, ale vzdal sa, dobrovoľne sa vzdal všetkej tej nebeskej slávy a sa stal ako jeden z nás, ale viacej ako jeden z nás. Išiel na smrť, aj to tú najpotupnejšiu smrť. A Boh ho potom oslávil, keď ho pozdvihol a dal mu meno nad každé meno, aby sa v mene Ježiš sklonilo každé koleno, aj nebeských, aj zemských, aj podzemských oblastí. Znamená každé stvorenie, každý človek, každá bytosť, ktorá vie, ktorá má rozum, má intelekt, má schopnosť rozmýšľať, jedného dňa sa bude musieť pokloniť pred kráľom kráľov a pánom pánom. Pretože on išiel dobrovoľne dal svoj život. A čo prekážalo? Nevera. To je ten najväčší hriech, ktorý človek môže spraviť. Keď ťa usvedčuje Duch Boží a ty sa vzdoruješ, ty nechceš prijať svedectvo Božieho Ducha. Nevera nemôže byť odpustená. Aj napriek ich nevere, jeho svedectvo je pravdivé, pretože Boh, Otec a Syn sú v súlade a skutočne, že ho Pán Boh vzkriesil, tretí deň z hrobu je vlastne aj svedectvo, že on je tým sľubovaným spasiteľom. Nie len Židov, ale všetkých ľudí. 27. verš. Neporozumeli, že im hovoril po Otcovi. A tak im Ježiš vraví, keď povýšite Syna človeka, vtedy pochopíte, vtedy zviete, že ja som zase tá úžasná vyhláška a že sám od seba nerobím nič, jedine ako ma naučil Otec. Mnohí neporozumeli týmto slovám, nemohli im porozumieť, lebo telesným rozmýšľaním nemôžeme pochopiť veci Božieho Ducha. Preto potrebujeme to znovu zrodenie. Potrebujeme, aby náš mŕtvý duch bol oživený Božím duchom, aby potom Boží duch mohol svedčiť nášmu duchu, že toto je pravda Božieho slova.
No, ale bolo aj takých, ktorí počúvali jeho slova, ktorí porovnávali písma a ktorí spýtovali, či je pravda, alebo nie to, čo hovorí. A tí, keď pochopili pravdivosť jeho slova, jeho svedectva, uverili jeho slova. Pamätáte, že nie len Nikodém, ale ešte aj, ako sa volal, kto pomohol Nikodémovi, aby zobral Ježišovo telo z kríža? Sa pamätáte z nedelnej školy? Bol to nejaký... Ako? Jozef. A keď je bol, sa pamätáte? Ja viem, že vy rodičia viete, ale... Áno, Jozef z Arimatie. A predpokladá sa, že aj on bol jeden z rady. Ak nebol aj sám farizeom, ale bol tu vysoko postavený. Znamená, oni dvaja z niekoľkých a neskôršia aj iných boli svedectvom toho, že bolo taký, ktorí prijali jeho svedectvo. Že boli oslovení Božím duchom, že Boží duch zapôsobil nielen na ich mysel, ale na ich srdce a že prijali Ježišove slova za pravdivé. Svojou vierou vlastne dosvedčili, že všetko to, čo Pán Ježiš hovoril o sebe, bola pravda. A tak aj opodstatnili podstatu jeho služby. A keď to dohovoril 30. verš, mnohí uverili v neho. Uveril ľud, uverili niektorí z farizejov. A aký to malo dopad na ďalšie rozhovory Ježiša s farizejmi? Čo to teraz prakticky znamenalo, keď sa vytvorila tá duchovná atmosféra, že ľudia uverili v neho? To sa dozvieme na budúce, keď budeme pokračovať na svojom rozmýšľaní. Lebo ešte stále Ježiš je v Jeruzaleme, ešte stále sa nerozhodol odísť, ale sa blíži hodina, keď netrpezlivosť farizejov dosiahne jeden bod netrpezlivosti, ktorý sa môže v sekunde premeniť na násilie. No, ale nebudem vám príliš veľa odkrývať. Prečítajte si celú 8. kapitolu za nasledovný krát a keď Pán dá život aj zdravia, keď sa znovu stretneme, tak sa pozrieme na to, čo sa ďalej dialo v živote nášho Pána a Spasiteľa, v živote jeho učeníkov, v živote tých, ktorí potrebovali počuť jeho slova a potom urobiť to správne a dobré rozhodnutie. Prosím vás, povstaňme na naše nohy a sa pomôžeme. Oče náš, v tejto chvíli ti znovu chceme poďakovať za každý dobrý dar, ktorý smieme príjmať. Najprv za skutočnosť, že si nám daroval aj tento deň, život, zdravia viac, menej, ale sme živí. Máme šancu vydať to dobré svedectvo o tebe. Máme šancu napraviť to, čo sme možná pokazili, keď uznáme, že ty si pravda, ty máš pravdu, a my ako ľudia sme lhári, sme hriešnici, ktorí dennodenne potrebujeme, ako kedysi aj Peter, umyť svoje nohy, vyznať svoje hriechy, byť očistený, aby sme mohli vydávať to dobré, to pravdivé svedectvo, to nepoškvrnené svedectvo. Pane, pomôž nám v našej slabosti, pomôž nám častokrát aj v našej neochote. Oslav sa, Pane, v nás, skrze nás, a to napriek nás nech je čím menej. Chceme byť tí, ktorí budeme skutočne veriť tvojim slovám a tú vieru potom aj prejavíme tým, že budeme konať tie dobré skutky, ktoré si ty prihotovil, aby sme ich konali. Aby keď ľudia budú vidieť, aby vzdávali tebe chválu, nie nám. Ty si povedal, že keď ľudia budú vidieť naše dobré skutky, tak budú chváliť Otca, ktorý je v nebesiach. Pretože ty si ten, ktorý nás uschopňuješ, ktorý nám dávaš aj múdrosť, aj silu, aj chcenie, aj príležitosť. Každý dobrý dar prichádza len od teba. Tak, Pane, chceme byť poslušní, chceme byť verní tvojmu slovu. A tak si nás všetkých požehnaj. Amen.